Čaute ľudia, vítam vás po dlhej dobe, strašne dlhej dobe u nového videa z Baldiho Basica. Je to Gamer 246. Tentokrát ideme si zahrať Baldi Basic, Baldi Basic, dobre. Ale kúkajte naľavo hore. Tu navidíte takú vec. A mám módy. Som si dal Prečo nemáš na zvuk? Vodu. Mám. Tak prečo? Potrebujem absolútne hovno. Lebo som to dal tichšie, aby počuli aj mňa nie. To je jedno. Potom na spicku potrebujem 2. Tak? Tak? Áno. Stamina Baldi. Nech ma ignoruje tak a nech ma tiež ignoruje. A hotovo, môžeme ísť. Dráčik, čau, ja točím video. Dráčik. Tak nič. Všetko správne. Môžeš urobiť ten najťažší príklad, vieš čím? Daj si tu, že other modifiers. Zastavím to. Počkaj. Ignorovať. Tak. To bol iba môj kamarát, nebol to Dráčik, to bol niekto iný. Present. Setting. Nedaj other modifiers. Chod ty jemu zavolať. Nech on mne nevolá. To je za 42. Čo? 3 plus 5 equals good one. Problem 3. No. Pedro, on ma nezabije. Ja ho idem hejtiť. Ja hejtím Baldiho hejtím. Ukáž? Kde je? Tam je. Chcem ho vidieť. Tam je. Álo. Čo je? Nerob. Tak. Nemôže ťa dostať ten školník. Ja som dal, aby ma obidva ignorovali. Takže Baldi ma nezabije. Ale playtime to nechcem. Ty si agrify. Na dvojke som si to dal. Running the house. 30 seconds. Detention for you. Už to má všetko zle. Lebo som už dal napríklad, ale ide po mne, nie? Ak si chcete tiež zahrať Baldiho, ale zasa nemáte tieto mody. To musíte urobiť cez Google. To neviem, ako urobíte. Inak toto je shoutout. Inak on toto vie, on vie toto robiť od mňa. Ja som mu poradil toto. Inak. Až jeho video dostane aspoň jeden like. Ja už mám shorty, kde sú aspoň Ja viem, 7-5 ale aspoň toto video dostane jeden like, tak vám ukážem, že ako sa to volá. OK? Aha. A keď dostanem 500 alebo 1000 odoberateľov, tak sa odhalím. Odhalím iba moje meno. A možno aj v 500 odhalím moje meno.
Čo, on išiel cez teba? To prečo? Lebo som dal, aby ma ignoroval. Let's play again. Nevznášam playtime. Potom si to skúsim bez cheatov. Uvidie. No tak. A. Nože. To je tupec! Rýchlo, ja sa bojím. Dávaj. Ja tiež natočím dneska nejaké video. A čo? Ja natočím Fortnite videjko, ak sa mi zase nič nestane s tým. A už ma nechaj! Ja ma to nenechám. Dobrý. Tak preč. Nie, ja chcem ísť preč. Kde je Baldi? Nechaj ma. No, zase za tebou. A zase som. Super. Let's play. No, dá sa to tiež hrať, len to je divné. Baldi, nechaj ma. On šiel preč. To je blbec. Hľadávaj na mojich videách. Okay. Nebo aj tak stupid. Stupid. You are stupid. Ale ešte mi svrkol je stupid viacej. No. Ak vám to nebude vadiť, tak budeme hrať takto. Oh shit. Tak? Nechaj ma už. Aj ty ma nechaj. Poď preč. Nemáš Baldiho. On ti nič nespravil vlastne. No zase ti dá tá stupina. Vieš, zase tá playtime príde. No, zase. Zase dostane headshot. Ty čo to? Ja som stále v tejto skupine. Ok. To čo sa mi stalo? O, tak na vec. Kada svim. Super playtime. I'll take that. It's mine. Tak, ja končím s týmto videom. Čau.